Priatelia, všetci tu volajú po kvalite politického dialógu. No tak sa pozrite, akú kvalitu predviedla tzv. Strana odborníkov SAS pri téme sociálne podniky. Najprv ma vyzvala na urýchlené predloženie zákona v skrátenom legislatívnom konaní, lebo za sociálnymi podnikmi sa vraj skrýva veľa špekulantov. Prečo to nerieši v skrátenom legislatívnom procese? Keď som tak urobil, zrazu bolo skrátené legislatívne konanie pre tých istých ľudí problém. Ide v skrátenom konaní, hoci nevidíme žiadny dôvod na to skrátené konanie. A to nie je všetko. Najprv zmeny, ktoré som predstavil v riadne zverejnenom zákone, takto pochválili. Vítame, že minister práce Erik Tomáš si ide posvietiť na sociálne podniky. Hovoril našou rečou, kopíruje naše návrhy. Keď však vláda zákon schválila, zrazu to bol zákon. Zákon, ktorý naozaj tým sociálnym podnikom uškodí. A čerešnička na záver. Najprv SAS súhlasila so zvýšením DPH pre sociálne podniky, ktoré presadzovalo ministerstvo financií. Súhlasí SAS, lebo som sa stratil v tých postojoch. SAS súhlasí SAS so zvýšením DPH pre sociálne podniky späť na 19 alebo nie? Áno. Na druhý deň však bolo opäť všetko inak. Saska súhlasí späť na 19? Nie, Saska nesúhlasí, to Marian, možno ja som v tejto téme líder. Samozrejme, v tejto tragikomédii pokračovala aj poslankyňa PS Simona Petrik. Vraj som náš zákon pripravil potichu, pritom som ho predtým odprezentoval na 3 tlačových besedách. Dokonca s účasťou predsedu Najvyššieho kontrolného úradu, ako aj so zdravotne znevýhodnenými ľuďmi, ktorí v sociálnych podnikoch pracujú. No povedzte, je toto normálne? Musím sa našej opozície opýtať, čo vlastne chce. Máme na to čas do ďalšej schôdze parlamentu. Ale čo je kľúčové? Len na tomto jednom malom príklade môžete vidieť, ako vyzerá tá alternatíva pre Slovensko.